Bajko, Bajomír. Seva. Prečo Vítaj opäť. Bajomír? Prečo sme nazval Bajomír? Tak, je to krajšie ako Bajoslav. To je pravda, ale zostaneme pri tom Bajo. Je to kratšie. Dobre, Bajomír. O čom sa budeme dnes rozprávať? No, myslím si, že veľa ľudí ocení, pokiaľ vyťahneme také, že top najviac vecí, ktorých trápia, a zároveň aj samozrejme len rozprávať o problémoch, lebo tak to vieme všetci, ale poskytnúť... Poďme len hovoriť, čo je zlé všetko. A tak to nič viac, proste len tak. To sa stačí podľa mňa otvoriť live z parlamentu, keď chceš vidieť len, že čo je zlé. Ale keď chceš rozprávať aj o riešeniach, tak vlastne o tom bude aj vlastne dnešné video. Že budeme rozprávať o tom, však ja som sa pýtal ľudí, že čo ich najviac trápi, a ty takisto, že máme pripravené každý dve veci. My sami nevieme, že ktoré to sú, že medzi sebou sme sa ešte nerozprávali, tak dúfam, že to budú rovnaké. Teraz sa prvýkrát vlastne rozprávame. Ever. A ja som sa ináč nepýtal ľudí. Ja som to, čo ja sledujem, tak to som si dal dokopy. Tak ty máš dve témy, ja mám dve témy, dúfam, že to budú rovnaké témy. A to bude super. Ináč bolo podľa mňa, že strašne ťažké vybrať, že iba dve, lebo tých vecí je strašne veľa. Čo tých ľudí trápi ohľadne životosprávy. Ale dobre, tak zosekali sme to na dve, nech to není veľmi dlhé. Však vidíš, že už len tento úvod má 5 minút. Trepeš proste o ničom a... Dobre, poďme už na to. Dobre, tak začneme. Začni ty s jednou a potom poviem jednu. Každý povedzme teraz, že čo si vlastne prichystal. Povedz len jednu. Dobre. Povedz len jednu. Dobre, idem na to. Ja ti budem odpovedať rovno, hej? Na čo? No ty povieš nejaký problém a ja poviem, že ako by som to riešil. A potom zase ty, že ako by si to riešil. Dobre. Ale ja to nemám ako... Dobre, dám, že keď ako problém, takže nemajú nadhľad. To je problém. Boom. Že nemajú nadhľad. To je také, že dalo by sa to spojiť, akoby, že nemáš nadhľad a možno si netrpezlivý, že také niečo, akoby dokopy, dajme tomu, lebo ono sa to prekrýva celkom dosť. No tak jasné, lebo sa pozeráš vždy na to mikroskopicky úplne, že teraz riešiš tú situáciu a teraz riešiš tento deň, nepozeráš sa na to, však je to logické, ty sa tiež nepozeráš na svoj život z vesmírnej perspektívy, že ako ti ubieha, ty možno lebo si Superman a dá si svoj oblek a vyletíš do vesmíru a pozeráš na seba. Ďakujem. Ale že ja to chápem zase na druhej strane, že tí ľudia sú proste takí, že riešia deň za dňom a vidia možno len tie faily, vieš, a možno sa ani nevšímajú tie výhry, kebyže to prehliadajú častokrát, lebo to berú ako samozrejmosť a potom sa, vieš, že fokusuješ fakt len na ten fail. Jo. Či? Áno, je to tak. A to je práve ten problém, že a nie je to len o tom, že či je nejaký fail v rámci jedného dňa, alebo či je nejaká dobrá vec v rámci jedného dňa, ale tak, že možno aj to, že napríklad aké je očakávanie toho, že kedy príde nejaký výsledok, hej, že proste chcú hneď tie veci, chcú proste rýchlo, chcú za týždeň vidieť, ja neviem, hej, úbytok na váhe väčšinou samozrejme. A to by chcel každý. To by chcel každý, ale však práve o tom to je, že... Keď si budeš moliť oči, tak to je kvôli tomu, že ty máš toto ponožky, ktoré sú aj na videu. No. To je môj problém a riešenie je také, že nemáme tu riešenie, ale museli sme zatvoriť aj okno dokonca, lebo zvonku bol hluk, takže vidíte, v akých podmienkach tu musíme existovať. Ale to by to vonia. Si mi hovoril pred videom, keď sa zapla. Ja som zvedavý, že... Pokryte. Dobre, poďme naspäť k tomu nákladu. Dobre, to je problém. A teraz, to je problém. Teraz si povedzme to riešenie. Nemať problém je nadhľad, som chcel povedať. Nemať nadhľad je problém, lebo ja by som ešte dokončil to, čo sme začal, že nemôžeš proste očakávať hneď, že sa niečo stane a práve to, čo si povedal, že však ale väčšina ľudí to tak má a práve o tom to je, že väčšina ľudí proste nedosiahne tie svoje ciele a potom si hľada nejakú akoby pomoc, možno našu napríklad, hej, že lebo práve preto to je tak, lebo sa pozerajú na tie veci tak, že hneď by mali mať výsledky, lebo oni sa akože o niečo snažia a že dávajú do toho teraz viacej zrazu a tak, čo proste je super, ale nemusí to byť dosť napríklad, aby bol nejaký výsledok, hej, to je ďalšia vec. Ale
práve to, že väčšina ľudí, keď sa na to takto pozerá, tak proste skončí, hej, že to nedosiahne potom ten cieľ a práve od toho sme tu my, že by sme im povedali, že OK, však bol to len jeden týždeň, akože čo chceš po týždni, hej, že keď tu bude jeden mesiac, keď budú 4 týždne za sebou, tak potom môžeš pomaličky začať niečo vidieť, hej, keď bude, ja neviem, 3 mesiace, tak potom niečo uvidíš, hej, ale není to proste hneď a ten nadhľad proste ľuďom chýba. No tak rovnako, jak keď pozeráš na nejakú fotku, ktorú máš extra zozumovanú, no proste vidíš len nejaký bod, nejaký pixel alebo nejaký ústrižok a nedáva ti to vôbec zmysel. Vidíš len ten kúsok z tej fotky, ale postupne, ak si to odzumuješ, tak vidíš celý ten obraz a potom ti to dáva celý zmysel, chápeš? Takže ono to podobne funguje aj so životou správou, že je to síce rozkuskované na tých pár drobných, veľa drobných častí, a potom ti to urobí ako keby ten celistvý obraz za celý rok. A že už sme to rozprávali aj v nejakých minulých podcastoch a livekách, že keď sa proste pozrieš na tú krivku, ktorú máš extra zozumovanú, tak vidíš tam proste taký pík, ktorý ide zrazu hore, ale keď si to odzumuješ celý ten obraz, tak zrazu vidíš, že vlastne tá krivka ti ide dole, hej, a ty si videl len ten výsek, kedy ten pík išiel hore. Ale pozerať sa na to vlastne z toho dlhšieho alebo širšej perspektívy, tak to ti dá ako keby taký ucelenejší obraz. Presne tak. Len to, chce to čas, chce to proste prax, chce to zažiť, keby, že naozaj to tak funguje, hej, lebo podľa mňa to každý vie, kto sa snaží o nejaké lepšie fungovanie, vie, že cvičiť a lepšie jesť a tak ďalej, že oni to niekde akože vedia vzadu v hlave, ale proste keď sa to deje im tom ich živote, tak proste si to berú, keby, že teraz koniec sveta, lebo není hneď ten výsledok. Hej. Že ono je fajn proste vedieť o tom, ale proste, keď to nedáš akože do tej praxe, tak nic z toho nemáš. Hej. Čiže treba si to keby zažiť. Hej. A to sa deje proste aj s klientmi, že keď, ja neviem, mám ich 2-3 mesiace, tak proste vtedy už aj začnú tak ináč rozmýšľať, že aha, však nič sa nestane, keď proste jeden deň pokazím, alebo keď mám horší týždeň, hej, alebo niečo, a pričom možno 2-3 mesiace dozadu, ešte predtým, jak sme začali, by toto riešili a možno aj kvôli tomu by skončili, vieš, čiže chce to proste zažiť si to keby a uvidieť, že áno, že je to tak, má to nejaké výsledky, keď proste budem väčšinu času nejaké veci dobre robiť a proste ísť ďalej. Z toho bežného, akože z bežného života toho človeka, ktorý to možno počúva alebo pozerá, tak by som možno vypichol, že je potrebné samozrejme na to, aby si videl, že akým smerom sa uberá, že aby si to zapisoval. No keď niekto si platí online coaching, tak to robíme väčšinou my, akože že nastavíme ten systém, oni si tam zapisujú tie svoje údaje a je dobré, aby to mal, dajme tomu, osvojené aj ten človek, ktorý potrebuje získať ten nadhľad, alebo keď nemáš tie údaje, no tak z čoho jedine vychádza z nejakého pocitu a väčšinou ten pocit je klamlivý, je zlý, lebo ti hovorí iba to, že čo si proste dodrbal a že čo si neurobil a nefokusuje sa na tie úspechy svoje, vieš. Takže naozaj nech si zapisuje reálne veci, možno feeling, aký mal z tréningu, možno jedla, ktoré jedol, možno počet tréningov a tak ďalej, váhy a podobne, všetky tieto veci a na základe toho bude mať ako keby taký lepší obraz o tom, že aká je realita. Určite. Aby si získal vlastne ten nadhľad. Jednak, jasné, zase keď sa rozprávame o tom, že keď to rozdelíš na tie dni, tak možno ťa to bude deprimovať, ale zase keď sa budeš pozerať na to z pohľadu týždňa, mesiaca, pol roka a podobne, tak budeš vidieť ten progres aj jednak z tých údajov číselných a za ďalšie aj možno z toho feelingu. Hej. Ja to nefilujem. Ja to tiež nefilujem. Ale dúfam, že ty to filovať budeš. Pekne si premostil, dobre. A to už len tak zabrnem trošku do tej netrpezlivosti, lebo to ide ruka v ruke s týmto. Ruka v nohe. Ruka v nohe. Noha v ruke. Prst v nose. Strč prst, nie. Stačí. Hej, akože to som už hovoril, že tí ľudia chcú proste tie výsledky rýchlo, sú netrpezliví a to vychádza len z toho, že nevedia sa keby s nadhľadom pozrieť na tú situáciu, že čo sa im deje. Takže... A pre všetkých takých je to biobahno, takže nezabudnite si kúpiť
so slovovým kódikom. Cestom Excel. Zas viem za zlého. Bajoba, no. Môžete mi napísať. Tak, tým by sme to vlastne uzavreli. Prosím ťa, napíš mi. Prvý problémik. Dobre, Bajko. Asi stačí, nie? O tomto. Hej, určite áno. Určite áno, už príliš veľa. Akože keď budú samozrejme nejaké doplňujúce otázky ohľadne všetkých tých... Nič nezodpovieme vám. Tak napíšte. Máme plné schránky. My tu nie sme pre vás. Stačí. Nie, kľudne, akože napíšte, samozrejme napíšeme. Veľmi radi. Výborne. Tak. Bajko, tvoj bodík. Poď. Som zvedavý. Ako som hovoril, fakt to bolo ťažké. A jeden z tých ako keby základných problémov je, že ako sa stravovať bez počítania kalórií. Toto. Dobre. Že to je taký problém, dobre. Čo častokrát vidím pri ľuďoch. Jasné, že do toho jednak spadá aj to, že tým ľuďom sa nechce počítať tie kalórie. A poďme sa o tom rozprávať takto, že dobre, ako by sa to dalo urobiť bez toho počítania kalórií? Napadá ti niečo? Napadá mi niečo, lebo s chalami sme pár dní dozadu urobili podcast o tom, že či musíš používať kalorické tabuľky alebo nie. Super. Takže, veľmi trefné. Prišli sme na to, že môžeš, nemusíš. Dobrá odpoveď, ne? Perfektne. Takže to poslucháčovi dá to, prečo tu prišiel vlastne. Dobre, môžeš, nemusíš. Ako? Môžeš, nemusíš. Takto. Treba si uvedomiť, že tie kalorické tabuľky sú len nejaký nástroj, ktoré ti majú pomôcť pri tom, keď si chceš sledovať svoj príjem. To je celé. Čiže tak, jak máš na mobile kalkulačku, ktorá je proste nástroj, ktorý ti pomôže niečo počítať, tak aj kalorické tabuľky sú nejaký nástroj, ktoré ti pomôžu, keď si chceš sledovať stravu a chceš mať prehľad o tom, že koľko energie príjmeš, koľko bielkoviny, ja neviem čo všetko možné. Čiže je to jedna z možností. Ja napríklad s klientmi tiež väčšina ľudí používa kalorické tabuľky u mňa, ale není to, že by museli. Je to akože... A radšej si vyberú, že nemusia, ako musia, nie? Nie, oni skôr chcú. Oni skôr chcú, aj keď im poviem, že teraz nie, oni radšej chcú. Čo je zaujímavé. Vážne. Začne s nimi spolupracovať. Mne sa to ešte nestalo. Že moji klienti skôr nechcú použiť kalorické tabuľky, tak riešime to, že ako sa majú stravovať bez kalorických tabuliek, plus minus. A samozrejme nie je to úplne presné a hlavne človek, poďme si akože trošku rozobrať ten problém, že keď človek vôbec nevie, že kde sa pohybuje ten jeho príjem, že tak ako má vychádzať. Lebo mne to príde znovu ako keby také prirovnanie, že teraz nepoviem ti, koľko dostaneš peňazí a máš z toho výsť na mesiac. Chápeš? Zaujímavé. No tak proste nevieš, vôbec nevieš. Chápeš, že koľko dostaneš, tak tvoje telo tiež nevie, koľko dostáva a musí z toho vychádzať. Rozumieš? Takže jak to urobiť? Dobre, čiže máme príklad, že nebude si sledovať kalorické a teraz, že akože ho jakoby nastaviť, že čo je pre neho presne. Že jak by si to nastavil, ja viem, jak to robíme, ja to potom poviem, ale... Dobre. Ja by som to spravil tak, že by som od neho chcel fotky jedál, buď každý deň, alebo každé 2 dni možno, lebo však tie dni sa medzi sebou nebudú nejak extra líšiť, lebo pravdepodobne je naučený proste jesť veľmi podobne počas tých dní, väčšinu času. Čiže napríklad, keď má raňajky, obed, obrant, večeru, dajme tomu, tak proste má tie 4 jedlá a cca je niečo podobné. Keto polievočky, prášky, zelené kávy, detoxy a tak, čiže taká klasika normálne. Takže toto si ja odsledujem a potom si pozriem zasa check-in tabuľku, že jak napríklad sa možno váha pohľad, čo mi on povie, že jak sa cítil, či mal dosť energie, či nie, aké boli tréningy, či sa dobre cítil na tréningoch, nie. Čiže z toho by som vychádzal, a teraz keby som znova pozriem si tie fotky a ja vidím na nich, že aké mám možno porcie, čo tam chýba, čo je tam možno navyše, väčšinou je to málo bielkovín, tak proste chcem, že by v každom jedle mal nejaký bielkovinový zdroj. A idem podľa toho. Takže tak by som to robil ja. Mám aj takých klientov, čo vôbec nepoužívajú kalorické. A akože idem to v
v pohode, super, že? Hej, že idú normálne len fotky jedál a ide im to, len dokončím. Kľudne. A tak je to úplne OK. A ja som rád, keď akože ten človek nemusí používať kalorické. Že ja radšej mám proste, že OK, však takto ješ, proste nemusíš počítať, zapisovať si neviem čo a proste ide to pekne, tak na čo by sme používali tie kalorické, hej? A problém je, že častokrát ti tam ústrelí, vieš, že porcie na tom tanieri, že keď tam dlhodobo napríklad človek búcha 3 kopčíky ríže, vieš, a hneď ti to spraví rozdiel na tej týždennej báze plus nejakých 400-500 kalórií denne, chápeš? Hovorím príklad teraz. Tak musíš ako keby fakt, že komunikovať možno s tým človekom a veľmi dobre sledovať, áno, robíš to dobre, robím vám to podobne, že si pýtam určite tie fotky na začiatku, aby som zistil, že kde sa vôbec ten človek hýbe, čo sa týka tých makier. Že ty to vieš možno lepšie rozanalizovať ako ten človek. Možno to aj vie on napríklad, že je dostatočne zdatný, ale nejak sa na to nesústredí, proste naloží si na tanier, niečo si objedná a tak ďalej. A vieme, jak to funguje, proste aj keď si hladný, tak si pod vplyvom emócií skôr ako pod nejakým racionálnym zmýšľaním, takže naváľaš do seba hocičo, len aby si sa proste nasytil a väčšinou ten tanier nie je úplne proporcionálne rozložený podľa makier, tak jak by mal byť, hej. A jak si hovoril, že tam väčšinou chýbajú tie bielkoviny, ale dá sa to, pokiaľ reálne vieš, jak ten tanier má vyzerať, plus minus, tak si to vieš tam rozhodiť, že keď sa rozprávame o tom plitkom tanieri, takže polovica toho taniera je ideálne teda zelenina, napríklad. A polovica z tej polovice je rozdelená vlastne tak, že štvrtina sú sachre a štvrtina sú bielkoviny napríklad. Hej. To sa rozprávame teda o nejakých hlavných jedlách. Nerozprávame sa teraz o tom, že keď si človek dá nejaký snack alebo niečo podobné, že to musí byť presne naporcované na toto. Hej. Ale o tých hlavných jedlách. Čiže keď má niekto raňajky napríklad a dáva si ovsenú kašu, lebo má rád sladké raňajky, tak z ovsenej kaše s ovocím tam budeš mať prebytok sacharidov, tak si tam proste buchneš napríklad protiak, hej, aby si to trošku vyvážil. A keď má niekto zase rád slané, tak si dá napríklad vajca z domácej sliepky bio, alebo sliepku si dá rovno, a ktorá možno v sebe drží 4 vajca, tak to bude úplne ideál. Super. No. Tak to si rovno upeče na raňajky. Ale čo tým chcem povedať je, že proste aby v tých hlavných jedlách boli zastúpené vlastne všetky makra, takže dá sa to aj bez tých kalorických tabuliek. Čiže ty ideš tak, že keby sa snažíš naučiť toho človeka, že podľa toho, že ako by mal ten tanier vyzerať? Plus, minus. No. Hej. Ja mám tak, že mám také video už nahraté, že kde sú akéby komplexné jedlá a funkčné jedlá a v tom hovorím o tom, že to komplexné je akoby, že to veľké raňajky, obed, večera, tie funkčné sú akoby 10. olovran, dajme tomu. Hej, a teraz, že aby každé jedlo akoby malo tie zložky, ktoré má mať, hej, čiže bielkoviny, sacharidy, tuky, dajme tomu, a zelovoc, hej, že napríklad komplexné, a keď sú funkčné. Tam ukazuje, že takto to má vyzerať. Hej, že proste toto s tým, hej, napríklad, že, hej, jak ty si hovoril, že ovsená kaša, proste buchneš si tam aj nejaký bielkovinový zdroj, lebo však väčšinou sa je len tak, že proste kaša s ovocím, hej, alebo Niva tak. Sír napríklad. Keď si hej, to tam sedí akože dosť. To je super. Hej, aj camembert si dáme. sa tak potom natiahne, dobre. To je super. Hej. Tiež to 4 hodiny síce, ale super, to je paráda. Také Švajčiarsko. Hej, a keď slané, tak proste máš tam vajíčka, čiže máš bielkoviny, tuky a dáš si k tomu... cukrom. To je super tiež. Ale iba s hnedým. Ale iba s hnedým. Ten je lepší. A dá si nejaké pečivo k tomu zeleninu, čiže vybavené. Čiže ja však je to veľmi podobné, hej, že ako by mal tanier vyzerať a ako by malo jedlo vyzerať, je toto isté, hej, čiže ide mi o to, že by malo proste tie zložky, ktoré má mať, a ak to je tak v každom takmer jedle, tak proste za mňa to je OK. Ale tam môžeš ustreliť tie porcie, vieš, že to je najväčší problém v kalorických tabulkách, že môžeš to mať rozložené správne, čo sa týka makronutrientov, ale de facto na konci dňa tam bude rozdiel, ja neviem, plus 1000 kalórií, vieš. No tak to si nemyslím, že taký rozdiel bude. Myslíš, ne? Lebo závisí, čo si naváľaš, samozrejme na koľko.
Tak ako, dá sa to, jasné, že sa to dá, však my sme toho dôkazom, ty si nepočítaš kalorické Teraz nie. tabulky, ja tiež ne, a práve preto som pribral, ale nie. Ale rozmýšľam, že urobím si zase ako keby taký check-in, hej, že proste by som to znovu chytil trošku do oka. Ja som tiež tak, keď začala rýchlovka začiatkom apríla, tak ja som si tiež trekoval a vydržal som 2 týždne, potom som si dožobal koleno. Takže už si netrekujem. Chvála Bohu. Takže nerobte si kalorické tabulky, lebo si dodžubete koleno. Hej, koleno. presne. Presne tak. Dobre, čo máš tretí? Pekné to bolo. No ja tu mám akože, to je akoby v kladnom zmysle napísané, že to nie je akoby problém, ale problém je, keď ste to slnečkári. Hej, keď to nie je tak, hej. Čiže ja tu mám, že proaktívny prístup k celkovému akože procesu. Čiže keď je to problém, je to neproaktívny prístup. Je to neproaktívny. Dobre. Propasívny prístup. Hej, propasívny prístup. Čo ty myslíš konkrétne? To, že keď je proaktívny, tak ten klient doslova si ide za tým, že proste chce spraviť tú zmenu, robí nejaké veci možno aj navyše, než to, čo mu poviem. Hľadá spôsoby, ak sa dajú nejaké veci spraviť a proste nepindá, hej, že jak sa nedá, neviem čo, ale proste ide si za tým, lebo on sám chce konečne spraviť ten výsledok, čo proste akože chce dosiahnuť, tak ide si za tým a mňa má akoby toho coacha, alebo však coach akože vedie toho človeka na tej ceste, hej, čiže takých klientov mám rád, keď proste oni sami hľadajú, že jak sa to dá spraviť a nie naopak. Čiže keď ideš napríklad ku psychologičke, hej, a ona ti povie, že čo máš robiť, a ty sa na to výbodneš a potom tam prídeš a vysypeš problémy a ona sa ťa spýta, že či si robil to, čo ti povedala a ty povieš, že ne, že ty sa proste došiel iba vysťažovať zase, tak toto je propasívny prístup, hej, napríklad. Áno. OK. Ináč dneska idem ku psychologovi, ty si o tom vedel? Hej, však ja mám tvoj diár rozdelený so svojím telefónom. Dobre. Musím dať pozor, čo sa tam zapisuje. A okrem toho, vždycky, keď sa pozrieš za roh, tak tam budú moje oči. Ale zase, aby si to tí ľudia vedeli predstaviť, že áno, ten online coaching je dôležitý pre tých ľudí, ale to neznamená, že teraz, že ich spási nejakým spôsobom, že my tie veci nastavujeme od týždňa k týždňu vždycky a že je to na tom človeku, že či to bude dodržiavať alebo nie. Rovnako ako keď ideš do servisu a oni ti povedia, že no a to, aby ste si nepokazili toto auto, tak potrebujete robiť toto a toto, hej? A ty začneš proste lomcovať s riadiacou pákou, budeš toto kopať do dverí a čakať, že sa ti to neohne. Chápeš ma? Áno. Že proste niekto ti povie, ako to máš robiť a možno aj ty vieš, jak to máš robiť, ale potrebuješ nad sebou možno niekoho, kto by to bude len kontrolovať. Tak. Väčšina ľudí vie aj tak, čo by mali robiť, tú teóriu vedia, ale proste nevedia to dať do praxe. A ešte sa vrátim k tomu, že to je presne to, že my nie sme nejakí, čo teraz, že OK, niekto si zaplatí coaching a teraz má vyhraté, hej, že zaručenie sa dostane za nejaký čas k tomu cieľu, hej, no nie je to zaručené však pre Boha. Hej, že vždy to záleží na tom človeku proste, jak sa bude snažiť a niekedy sa mi zdá, keby ľudia prišli a očakávali teraz, že však som si zaplatil, tak akože dávaj, hej, akože a čo ja? Presne, ja si platím účtovníčku, tak ona mi urobí zázraky, hej, tak závisí od toho, že aké je doklady donesem. Aj dane potom za teba zaplatí. Áno, jasné. Neviem, to je daná, prečo je furt treba platiť. A musí byť dlhovatá dosť. Asi. Ale dobre, však keď niekto chce, tak môžeme urobiť, že VIP službu, že s ním budeš 24 hodín denne celý mesiac, bude to stať 10 000 eur. A budeš mu variť, budeš mu odkrývať každé ráno 5-30 paplón, budeš ho vyťahovať z postele, osprchuješ ho v studenej vode a podobne. By si to robil? Za koľko? Za 10 mesačne? Za 10 mesačne, no. Robil by si to? Neviem, asi ne. Ale hovorím,
Iba som chcel akože ukázať ten príklad, že my nie sme s nimi 24/7, hej. Ale existujú však aj také služby, tuším, že nejakú takú reality show som videl kedysi, že proste typek tam žil s tým človekom a že mu išiel, vie, že varil proste všetko. Neviem, koľko to stálo. Samozrejme ten coaching, ale bolo to akože fulka. Chápeš, že... Dobrý biznis plán. Hej, ale toto je trošku rozdiel, no. Samozrejme ten online coaching je trošku iný. Takže tak, čiže proaktívne si ísť za tým. Aj my si proaktívne ideme za tým, že by sme natočili tento podcast, hej? Že mohli sme to nechať tak, že však uvidíme kedy alebo čo, ale nie, sme si povedali, že OK, budeme o týždeň natáčať, spravíme toto a ideme si za tým, hej? Čiže nečakať, že teraz výsledok spadne z neba, lebo budeme robiť niečo, ale proste niekedy treba ešte viacej zabrať, hej? Väčšinou to je tak, že to, čo dávaš na vstupe, tak môžeš očakávať na výstupe, vieš, a pokiaľ budeš stále tlačiť z tej jednej strany do tej rúry, to isté, no tak z druhej strany ti nevidie nič iné, ale pokiaľ zmeníš niečo na vstupe, tak sa ti musí niečo zmeniť na výstupe, hej, a to je presne o tom, že ja akože tiež sa mi nechce, však ani tebe sa niekedy nechce, a vtedy si hovorím, že proste to urob. Just do it. Proste motivácia. Hej. Ale dosť dobré príklady dávaš ináč, ty kokos. Hej. Také, že wow. Že sky sa to berie v tebe. Neviem. Miška ťa naučila isto. Hej, ja ju mám vlastne non-stop na telefóne. Aha, preto si otočený, preto si tam chcel sedieť. Že by som nevidel to. Rýchlo, na to zareagujem. Čo mám povedať? Dobre, to máte. Super. No. Dobre, tá druhá vec z mojej strany je akože problém, že ako má človek, či si vôbec niekedy zvykne na to, že to bude jeho súčasť, keď bude chodiť cvičiť a zdravo sa stravovať, že to bude jeho prirodzenosť, že to bude jeho prakticky... Prirodzenie, presne. Jeho zdravý životný štýl, či bude jeho prirodzenie. Presne k tomuto som sa chcel dostať. Nemá za čo, som ti pomohol trošku. A to ti mám odpovedať teraz, hej? No, dobre. To je problém, okay. Že veľa ľudí to vníma. Dobre, môj ultimátny cieľ je dostať sa s človekom do bodu, kde presne toto, čo si povedal, je jeho normál. Že chodí pravidelne cvičiť, že dobre je, že vie, čo má robiť, vie, jak sa správať, ja neviem, keď ide na dovolenku, hej, že sa tam neopustí, že bude nejak aktívny a tak ďalej. Vie sa správať na dovolenke. No však, tak ale áno, však je to tak. Hej, že nebude tam kopať do dážnikov cudzích a starých ľudí vyzliekať, ja neviem čo. Napríklad. To je veľmi dôležité, podľa mňa. Ja mám takú komplexnejšiu službu. Máš ak tomu manuál? To len pre klientov nechám. Dobre. Ale... Čiže takže ja chcem, aby to nebolo len, že sú vedení počas toho coachingu a že vtedy vedia, čo majú robiť, lebo to ide akoby odo mňa, ale že by sa akože učili, hej, za ten čas. A to je možno tiež taká vec, že možno niekto má predstavu, že teraz, OK, ja si zaplatím za ten coaching, tak ten coach mi má všetko dať. Všetko mi má povedať presne, že čo jak mám robiť. Ale nie, za mňa to není tak OK, lebo vtedy sa ten človek proste nič nenaučí. To je keby žena, tu máš jedálniček a toto jedz. Ale čo má ten človek z toho? Je akože nič. Má len proste napísané na papieru, že čo má jesť. Ja k nemu poviem, že OK, pozrieš si toto video, kde vysvetľujem, čo sú komplexné jedlá, funkčné jedlá, podľa toho si bude skladať svoje jedlá. Potom možno je niečo ďalšie, hej, že kedy jesť, koľko jesť a tak ďalej okolo tréningu a on proste musí tomu venovať trošku čas navyše, ale tým pádom sa naučí, že čo má robiť. Naučí. To som povedal, ako pán prezident. Hej, presne. Naučí. Coaching je o tom, aby sa tí ľudia vlastne fakt, že naučili žiť tak, že nás nebudú potrebovať. Že o tom je coaching. Keď niekto má že direktívny prístup, že to je tréner napríklad. Tréner je o tom, že prídeš tam a hovorí ti, tu si daj 10, hej, tu si daj toto. A neopýta sa ťa, že no a prečo si dávaš toto?
Chápeš? A že o tom je coaching, že ty mu kladeš otázku a on sa musí zamyslieť nad tým, že prečo to robí. Áno. Že vyslovene ti to začne šrotovať v tej hlave, že ty kokos, že prečo mám jesť toto a prečo mám to takto spať a prečo mám, ja neviem, piť alkohol, aj keď chcem každý deň hej, 3 deci vodky. Keď chcem byť alkoholik. Prečo? Chápeš? Čiže coach je o tom, že podnecuje toho človeka. Samozrejme, sme tam na to, aby sme odpovedali aj na otázky tých ľudí a nastavovali tie veci, ale nie je to čisto direktívna situácia, že teraz naša pozícia je len, že toto budeš robiť, toto budeš robiť, toto budeš robiť. Ja si myslím, že na začiatku sa to možno ľuďom aj nepáči, že možno čakali práve to, že im všetko dám na zlatom podnose a že toto tak bude, hej, páči sa, to máš. Ale ja si myslím, že čím akoby dlhšie sú so mnou, tak pochopia, že prečo mám taký prístup a že prečo im nedávam všetko, že lebo to je to, čo hovoríme, že sa proste nič nenaučia takýmto spôsobom. Akože však pripravíme tréningový plán napríklad. Áno. Vysvetlíme tie makra, vysvetlíme kalórie. Hej, ale že je to proste proces učenia, hej, toho človeka, aby potom proste vedel fungovať a čím dlhšie akoby v tom coachingu je, tak tým viac mu to akoby dochádza a potom je za to rád, že proste vie, ako má fungovať. Hej, a pre mňa je akože najviac, keď proste niekto skončí coaching a potom pokračuje ďalej a mi pošle, hej, ak mám jednu babu, čo po 4 mesiacoch či koľko, a že ďalej proste pokračuje, chudne, ide jej to, nerieši, že cez Veľkú noc si dala sladké alebo niečo také, že to je proste topka, hej. Že presne o tom to je. Sa ti to. No áno. Takže pri tých ľuďoch už, pri tých klientov už. Hej, no snažím sa o to, tak nepodarí sa to pri všetkých, to by som klamal, hej, ale proste snažím sa, aby to tak bolo. Furt. A koľko to trvá cca tým ľuďom? Mi dávaš také otázky, čo mám najradšej. Že? To mám veľmi rád. A koľko trvala tá premena? No. Ale dobre, si ma teraz toto zapálil. Ťažko povedať, záleží od toho, že v akom stave je... Ako veľmi proaktívny prístup. Nie, že v akom stave je ten klient, keď začína, vie, že môže byť niekto, čo akože nevie takmer nič a môže byť niekto, kto potrebuje len trošku akože pošťuchnúť trošku kontrolu a tak ďalej, čiže záleží, ale ja si myslím, že tak pol roka minimálne. Hej, a ten človek to začne tak chápať, že čo a jak a vie fungovať. No, čiže áno, dá sa to. Ono vlastne celkovo tá otázka prišla hlavne kvôli tomu, pretože niektorí ľudia majú vyslovene odpor ísť napríklad cvičiť do fitka a nevedia si to predstaviť, že to bude niekedy pre nich normál. Ako pre nás, možno pre takých aktívnejších ľudí, ktorí bereme, že to fitko je naša že domovská pôda alebo druhý domov. Domovina. Presne tak. Lebo vždycky som chcel mať doma zaprašivený koberec a spotených ľudí. To je úplne ideálne. Smradlové sprchy. Ale... Čo ešte? Neviem. Už neviem. Ale že áno, že bereme to, že neriešime to. Proste tam ideme a niektorí ľudia to extrémne riešia. Či už možno kvôli nejakým pohľadom tých ostatných ľudí, alebo kvôli tomu, pretože neboli zvyknutí tam tráviť možno toľko času ako my. Že čím viacej času tam tráviš, a to je možno aj ten dôvod, že si vytvoríš to návyk na tieto veci a už potom to bereš ako normálnu vec, že proste ideš tam do toho fitka a odcvičíš si to. Ja. A znova sa vraciame k tomu, že proste nepríde to z dňa na deň, hej, a že jasné, že keď ideš prvýkrát do fitka, tak proste hej, sa bojíš a necítiš sa komfortne a tak ďalej. Ja takisto, keď idem do nejakého nového fitka, alebo hoci aj som už bol v nejakom fitku a príjem tam po dlhšom čase, napríklad keď som doma na východe, sa necítim komfortne, hej, ale... Východňar? Nie. Nie. No. Hej, že... No, že neviem, vidíš, si ma teraz dožupkal. Úplne sa ma vykoľajil. Že si na východe Som na východe vo fitku a necítim sa najlepšie aj tak, keď tam prídem proste po nejakom čase. Ale proste idem tam zacvičiť, lebo je to moja rutina. Návyk proste, chcem ísť, hej, ale to není teraz z dňa na deň, že si poviem, OK, teraz budem proste furt takto chodiť. No není to tak, hej, to sú proste roky, čo proste takto fungujem, hej, a je to už pre mňa úplne normálne.
A teraz napríklad, keď nemôžem cvičiť, respektíve som veľmi obmedzený, tak mi ide hlavu odtrhnúť. Hej, chápem. No, chcem ešte povedať k tomu toľko, že nemôžeme to povedať úplne so 100% istotou. Tak možno, vlastne si to aj povedal, že ne úplne pri každom je to tak, že si to urobí ako návyk a bude to brať za svoje a že niekedy to bude vždycky nejak trošku strange pre toho človeka, že to fitko nebude úplne filovať, chápeš? Chápeš. Áno. Ale čiže aby sa necítil niekto nenormálne, že keď bude chodiť napríklad 2-3 roky do fitka a stále to nebude pokladať za nejaký jeho najpríjemnejší pocit tam byť, tak je to proste normálne, ne? Každý to má a robíš to len kvôli tomu, aby si dosahoval tie ciele, ktoré máš. Čiže je to prostriedok k tomu, aby si sa dostal k tomu cieľu. Hej, ja si myslím, že ľudia, keď si začnú akoby uvedomovať, že hlavne to robia pre seba a nie pre, hej, teraz, že ja ich proste kontrolujem alebo niečo. Čiže pre Instagram, ne? Jaj? Aha, tak potom nič. No, tak vidíš. Nie, ale že keď si začnú proste uvedomovať, že naozaj ide o ich zdravie a že proste, ja neviem, si to jedlo chystajú proste, že pre nich, lebo sa budú lepšie cítiť a tak ďalej, tak vtedy už to začína byť taký ako ten ich životný štýl normálny, lebo možno je jasné, že proste aj mne prídu ľudia na začiatku, že sú takí, že ešte nevedia tak cvičiť akože pravidelne, ale chceli by, hej, tak však jasné, že vtedy potrebujú mňa, že by som im keby trošku pomohol a ich kopol trošku do zadku, že OK, však ale hej, choď, proste začneme postupne pomaly, že to je OK, ale príde proste potom bod, kedy si uvedomia, že aha, však dobre, ja teraz nejdem 3-krát do fitka za to, lebo Tomáš uvidí v check-ine, že či tam bolo 2-krát alebo 3-krát, ale proste lebo oni chcú. Hej, že príde taký ten bod, kedy je to už fajn. Jo, chápam. No. Máš ešte niečo? Nie, mal som tu, že trpezlivosť, nadhľad, proaktívny prístup, čiže všetky moje body sú fuč. No tak myslím si, že teraz prišiel na rad prakticky všetci tí diváci, alebo teda počúvači, ktorí počúvajú možno podcast a môžu sa k tomu vyjadriť, po prípade nejaké problémy, ktoré majú. A my vás budeme počúvať teraz. Počuješ niečo? Nie, neviem. Ani myšku som nestratil. Jaj? Aha. OK, tak proste keď budete chcieť, tak samozrejme napíšte nám a pod komentáre alebo do komentárov alebo správy, to je úplne jedno. A my vám veľmi radi pomôžeme, pokiaľ by ste mali nejaké doplňujúce otázky. Po prípade môžeme, pokiaľ sa zozbierajú naozaj že viaceré rovnaké otázky ohľadne tých životov správy, tak do budúcna proste urobiť niečo podobné ako dnes a venovať sa samozrejme tým otázkam, ktoré najviac trápia tých ľudí. Yes. Jo. A dajte nám nejaké hodnotenie, dajte nám followík, lajčik a tak, to si musíš ináč pýtať dneska. Lebo ľudia ti napíšu, že je super podcast, ale nedajú ti tam, vieš, 5 jazyčiek. Nedajú ti, musíš si pýtať. Takže si pýtam teraz. Dobrá, ja. Na kolenách. Ďakujem. Hlavne na tom bolovom. Hej, iba na jednom. Čiže vidíte, jak veľmi to chcem? Hej, presne tak. Čiže odbery, lajky, všetko, komenty a my sa veľmi tešíme potom na ďalšiu epizódu, ktorú pripravujeme spoločne s Maxom. Starý, dobre to bolo, ďakujem ti veľmi pekne. Ja si tiež myslím, ďakujem. Čaute. Čaute.